Dom, v ktorom žila svetá rodina Mária, Jozef a Ježiš v Genezareckom kraji v meste Nazarete, na začiatku prvého storočia nášho letopočtu. Podľa tohto rozprávania je to Nazarecký dom, v ktorom sa Mária narodila a vyrastala, prijala zvestovanie, počala Ježiša z kríze Ducha Svetého a žila počas Kristovho detstva. Po Ježišovom na nebou stúpení bol dom premenený na kostol, kde apoštoli umiestnili oltár, pri ktorom svätý Peter slávil prívu Eucharistiu. Dom bol zázračne odnesený anielmi, aby ho nepriateľské skupiny nezničili. Uložili ho v roku 1291 na kopci v Tersat v dnešnom Chorvátsku. Zázračný preklad domu bol potvrdený rôznymi vyšetrovaniami. Zjavila sa tu Panna Mária a urobila početné zázraky. V roku 1294 dom opäť anjeli preniesli cez Jadranské more do lesov nedaleko Ancony. Les patril zámožnej majiteľke menom Loreta. Súčasná bazilika Santa Casa v Lorete obsahuje časti stavby pôvodného svätého domu. Pápež František ako aj mnohí pápeži pred ním, s obľubou sem prichádzali k pane Márii Loretánskej, aby sa ku nej modlitbami utiekali. Teda svetá panna Mária a Loreto majú bohaté historické a duchovné spojenie. Svetý dom v Lorete, známy aj ako Santa Casa, je uctievaným katolíckym pútnickým miestom. Pápež Benedikt 15 vyhlásil loretánsku pannu Máriu za patrónku lecov. Loretánske litánie sa rozšírili v celej cirkvi. Ján 23. povedal, nech sa táto svetiňa v Lorete stane pre svet vždy otvoreným oknom, cez ktoré nech znie tajomný hlas ohlasujúci posvetenie duší, rodín a národov. Pápež František o Lorete povedal. Mária je tu školou pre mladých hľadajúcich povolanie. Je tu pre rodiny a je tu pre chorých. Odkedy je toto miesto na tomto vršku, nazývané Dom Márie, predmetom úcty a lásky, Matka Božia neprestáva získavať duchovné dobrodenia tým, ktorí sem s vierou a odanosťou prichádzajú, aby pobudli v modlitbe. Medzi nich sa dnes zaraďujem aj ja, a ďakujem Bohu, že mi to dopriel. V církvi si uctievame preblahoslavenú pannu Máriu Loretánsku v tomto roku v útorok po druhej adventnej nedeli. Modlíme sa. Nech panna Mária pomáha všetkým, najmä mladým, kráčať cestami pokoja a bratstva založenými na prijatí a odpustení, na úcte k druhým a na láske ktorá je sebadarovaním. Nech naša matka, jasná hviezda radosti a pokoja, daruje rodinám, svetiniam lásky, požehnanie a radosť zo života. Nech Mária, zdroj všetkej útechy, prinesie pomoc a posilu tým, ktorí sú v skúškach. Bože, ty si splnil sľub daný našim otcom a vyvolil si preblahoslavenú pannu Máriu za matku spasiteľa. Pripravil si tak dôstojný príbytok svojmu synovi a pre budúce zásluhy jeho smerty uchránil si ju od každého hriechu. Daj, prosíme, aby sme na jej orodovanie aj my prišli k tebe s čistým zrdcom. Pomáhaj nám nasledovať jej príklad pokory, ktorá ti je milá a poslušnosti, ktorá nám priniesla spásu. Skud ze Krista, nášho pána. Amen.